Dnes sa pozrieme na to, ako tvoriť v živote, v svojom vlastnom živote zázraky na základe tej karty, ktorú som vám ukázala. Ja vám ju znovu. Takže takéto krásne motivačné archanielské karty od Janky a Danky Slnko v srdci. No, takže čo táto karta rozpráva? A je to, čiže na základe tejto karty vám vysvetlím tému, ako si tvoriť vlastne tú realitu. Ako si tvoriť to, čo žijem, a ako si tvoriť to, čo chcem žiť, v podstate tú krásu v živote, aby som ju dokázala vidieť, aby som ju dokázala vnímať, aby som ju dokázala v prítomnom okamihu prežívať. Ako na to a ako som sa to ja sama vlastne naučila za celú tú dobu. Toto mi tu nechce takto pekne, to je taký pekný tyrkis. A nechce sa mi tu krásne takto držať, nevadí. No, na tejto karte nám archaniel Metatron dáva správu, že môžeme žiť proste v živote zázraky. No, tu konkrétne na tejto kartičke nám píše také krásne posolstvo, a to je: zázrak je odmena viery, buď svedkom i tvorcom zázrakov vo svojom živote. Keď otvoríš srdce láske, uvidíš zázrak v tom, čo teraz žiješ. Mnoho ľudí, keďže ja prioritne pracujem so ženami, mnoho žien, ktoré ku mne prídu, tak nesú v sebe rozpor. Mi to tu nabehá hore dole, to asi vypnem, takto, aby to nereagovalo. Momentík. No, nedá sa to vypnúť, ale tak hádam, to nevadí, že to tá kamera proste lieta hore dole, zaberá proste pohyb. No, mnoho žien, ktoré ku mne chodí, a samozrejme aj ja pred rokmi som častokrát v sebe cítila také napätie. Cítila som v sebe taký rozpor, nevedela som, čo skôr robiť, čo mám vlastne robiť, alebo čo nemám robiť, čo je vlastne moja cesta. Keď už som začala samozrejme vedome vnímať život, lebo ako predtým, a to boli dlhé roky, v podstate do nejakej mojej 36 to bolo také nevedomé bytie tu na zemi, v strachoch, obavách, z toho, čo bude, z toho, čo bolo, výčitky. Hej. Čiže žila som v minulosti veľmi, veľmi v detstve, že čo sa mi dialo v tom detstve a prečo sa mi to dialo v tom detstve a čo to malo všetko akoby znamenať a prečo práve mne sa dialo také, čo sa mi dialo v detstve.